Mnohí kolegovia, ktorí sú dobrí ľudia, ale sú teda neveriaci, keď sa ich pýtam, že prečo, tak oni hovoria, nemám žiaden dôvod veriť, pretože pozrite sa, kňazi, všelijakí lotri, mnohí pedofili, zlodeji, eštebáci, cirkev, pozrite, čo stredoveku napáchala. Ako ja moc nechcem medzi týchto ľudí patriť. Ja si svoje verím, ale cirkev nepotrebujem a nepotrebujem chodiť do kostola. Ja som nikomu nič neurobil, nikoho som nezabil, tak prečo by som potreboval Pána Boha? Hej. Tak má to veľa logiky, až na takú jednu drobnosť, že to, aby vôbec človek mohol takto, akože relatívne, ako oni hovoria, slušne žiť, tak na to potrebuje Božiu pomoc. Potrebuje byť prinajmenej zdravý, aby mohol normálne existovať a popri tom teda nezabíjať, nekradnúť, nelúpiť, necudzoložiť. Hej. A potrebuje mať Božie požehnanie na svoje diela. Hej. Takže toto si tak nejako tak málo uvedomujeme. No a teraz hádžeme teda tú vinu za tú našu neveru na cirkev, ktorá je akože značne nedokonalá a nechceme, aby bola našim príkladom. A na kňazov, ktorí už vôbec nemáme tam čo na nich obdivovať. A pritom cirkev má také obrovské kvantum svätých a úžasných osobností. Keby sme sa tak pozreli na nich, tak by sme sa v mnohých ozaj že našli. Ale je lepšie, viete, sa vyhovoriť a povedať, tak toto není partia pre mňa. A povedať si, mne stačí to, že žijem teda poriadne. No tak, to je bohužiaľ v tom druhom prikázaní to, tá skupina, ktorá nič neurobila. To znamená, znova hovorím, nebudeme my súdení podľa hriechov, čo sme napáchali, ale podľa toho, čo sme neurobili, hej, čo sme zanedbali. To ten princíp sa volá omisio, per omisio. Hej. A to bola nová filozofia, ktorú Ježíš Kristus priniesol. Mojžiš musel židovskému národu doniesť tej hory desatoro prikázaní, pretože židovský národ bol tak neusporiadaný, tak neukáznený, tak nedisciplinovaný a tak skazený a tak zabudlivý, že zabudol na všetko dobré, čo mu Boh urobil. Takže Mojžiš na to, aby udržal tento národ ako tak v nejakom takom organizovanom stave, aby sa dožil teda tých prísľubení, tak jediné, čo fungovalo, bolo tých desatoro. Hej. A teraz Pán Ježiš povedal, tak musíme ísť o krok ďalej a priniesol nám troška iný prístup. Nielen dodržiavanie príkazov a zákazov, čiže nielen nejaké také mantinely. Hej, nevymedzil nám malý hokejový štadión, kde sa môžeme korčulovať, ale dal nám celé zamrznuté jazero. Dobre, všetko môžem v tom, čo ma posilne, hovorí svätý Pavol. Ďalej hovorí, všetko je dovolené. Nie všetko sa svedčí, ale všetko je dovolené. Čiže Pán Ježiš priniesol slobodu preto, aby sme sa mohli slobodne rozhodnúť, že chceme jemu slúžiť v jeho, a teraz tam je to vypočítané, chorých, smedných, hladných, vo väzení a tak ďalej. To máte každý deň. Európa je plná bezdomovcov. Tam, kde nie sú bezdomovci, je plná migrantov, ktorí chudáci blúdia, hľadajú lepšiu budúcnosť. Je plná chudobných. Tí, čo sú bohatí, že majú obrovské konta, sú zase duševne veľmi chudobní a sú chudobní na lásku a nikdy nezažili práve šťastie, aj keď sa topia v kreditkách. Potom máte takých, čo sú ozaj chudobní, že sú aj ozaj hladní, že nikdy sa poriadne nenajedli. Hej, ani nemusia byť chudobní, možno, že majú také ochorenia, ktoré im znemožňuje, ako napríklad diabetik, alebo sa nemôže poriadne najesť. Potom máte ľudí vo väzení a pritom nikdy v base neboli, ale sú celý život vo väzení, pretože sú väzni svojich vášní, napríklad na herných automatoch, čo sme včera počuli, alebo na svojich zlých zvykoch, alebo na sú otrokmi zlých žien, muži a opačne ženy zlých mužov. Takže toto väzenie má široký pojem, to neznamená, že bol som vo väzení a neprišiel si za mnou, že sa musíme dobíjať do justičáku. Hej, to znamená, že máme okolo seba ľudí, ktorí sú uväznení desatoro horšími spôsobmi, ako je justičný palác. Hej. Takže toto je to ďalšie, to narodenie sa, vlastne, alebo krst Duchom Svätým, ako to nazývajú naši bratia protestanti alebo evangelikálne cirkvi. A toto vyžaduje teda prekročiť svoj tieň, prestať sa zaujímať len o svoje duševné a telesné, dobré aj duševné,
A tak ako Svätý Otec hovorí, zašpiniť sa v tom vonkajšom svete. Hej. A to znamená, že tak ako keď ja chcem dobehnúť do ambulancie, musím prejsť tento dvor a budem ako prasce, lebo je bahno a sneh. Tak ako keď chceme možno že urobiť ozaj poriadny kus práce, tak popri tom sa zašpiníme rozličnými nedokonalosťami, hriechami, ale ideme preto, aby sme nedopadli ako tí, to zostali na tej ľavej strane. My lekári predpisujeme pacientom diazepam, aby lepšie spali. Alebo Rohypnol, alebo Stilnox. A vy novinári a filmári nám posúvate večer, však večer sme doma a otvoríme si telko alebo počítač, nám posúvate realitu tohto sveta. Takže to je tá nespavosť a to je tá nespokojnosť, že každý večer som začal vnímať, že po roku 90, dovtedy boli stranické zjazdy, 15. 16. zjazd, dokumenty stranických zjazdov, nadšenie pri budovaní socializmu, vyrovnávanie sa s kontrarevolúciou, hej, porážka nad reakčnými živlami. A teraz zrazu prichádza 90. rok, kedy novinári toto akoby opustili a začali ukazovať reálny život. Začali ukazovať strašnú vojnu v Kuvajte, občiansku vojnu v Alžírsku, obrovské sucho v Saheli, hladomor. Tieto veľké nešťastie. Ja keď som to videl, som si uvedomil, že nič nerobím, tak ozaj nielen, že som mal zlý pocit, ale nemohol som spať. Takže toto mi troška pomohlo tak prežiť ten krst tým Duchom Svätým v tej ďalšej etape. Takže som neupadol do nejakého takého len takej ťažkej depresie, ktorá vás paralizuje, ale že ma to skôr vybičovalo k takej väčšej aktivite a povedal som, tak to musíme teda poriadne pridať, aby sme sa aspoň prešmykli do očistca.